Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som sa chcel venovať akumulátorovému razovému uťahováku značky Villager označením VLP5720. Je to z 18-voltovej rady Fuse, kde majú ináč množstvo strojov aj do dielne, aj do záhrady. V balení nie je nabíjačka ani akumulátor. Razový uťahovák má brushless motor a maximálny výkon má 400 N. 5 predvolieb krútiaceho momentu má polcolový štvorhran na úplnutí. Rozbalím stroj. Ten je v takomto, je tam cítiť váha, v takomto mohutnom. Tu sa mi ľúbi hneď prvý moment, tu je hrubej gumy, by som povedal asi aj 2 mm alebo možno 2,5 mm nastavec na prevodovku a razový mechanizmus. To je praktické, aby sme si nezničili túto tušenie horčíkovú časť stroja, aby sa ten stroj ochránil. Dá sa povedať, že stroj je plne pogumovaný. Všetko, čo je čierne, to je guma. Dielce, tie pekne licujú. Nie sú tam žiadne nejaké medzery. Stroj nehrká. Klasika, je tam spona na zavesenie, na opasok. Dá sa montovať z jednej aj druhej strany. Štandardné ovládanie. Pravá, ľavá strana. No, teraz to má už zdravší kus toho zvuku. Tak, toto sú plné otáčky. Vlastne tie predvolby fungujú ako obmedzenie maximálnych otáčok. A čím sú nižšie otáčky, tak tým je energia tých rázov nižšia. Takže takýmto štýlom sa to reguluje u tých rázových uťahovákov. Brushless motor, ten som spomínal. Tu sú ešte také po bokoch 4 mm gumené narazníky. To je v pohode. Aj takto na kov, tam je tá spona, takže aj keď to bude na nejakej šikmej ploche, tak ono aj nejaký ten spad to zvládne bez toho, aby ten stroj spadol. Váhu má dosť výraznú, skúsim vynulovať túto nepodarenú váhu s 2-amperovým akumulátorom, alebo amperhodinovým. Skoro 2 kg, 1993 gramov. A zo štvor 2250 rovných. Tak, to je tak primerane. Ako som spomínal, má 5 predvolieb krútiaceho momentu. To si musím dať okuliare. Tam je to drobným dosť. 100, 150, 200, 300 a 400 Nm. Má samozrejme LED diódu s oneskoreným vypnutím na prisvietenie. To je praktické. Stroj je samozrejme dodávaný manuál, viac jazyčný. Ja som ho trošku dokrčil. Predtým som samozrejme testoval ten stroj. Tak z technických parametrov voľnobežné otáčky 0 až 2200. Polcol, je tam upevnenie, 400 Nm maximálny krútiaci moment a je rozdelený do 5 stupňov 100, 150, 200, 300 a 400. Počet príklepov je 3300. Hladina akustického tlaku 96 dB. Každého nenápadne, keď sa povie razový uťahovák, že použije ho na kolesa auta, samozrejme tak ho odskúšame. Dal som tam zatiaľ 2-amperovú baterku. Mám nastavených 400 Nm maximálnu silu. Skúsime, ako sa to chová so 4-amperovým akumulátorom.
kolesa zaťahnem na 100 Nm, čo je vlastne najnižšia predvoľba rázového uťahovaku, a potom doladím na 120 Nm momentovým kľúčom. Tých 100 Nm to je úplne na malých otáčkach. Pre istotu, pre bezpečnosť. Chcem skúsiť zaťahnuť skrutku M20, ktorá je na 30-kový kľúč a na 100 Nm. Ono to má taký zvuk, ako keby je vybitá baterka. Ale verím tomu, že tých 100 Nm, že tam bude. A je. Chcem skúsiť 150 Nm. Už má taký zdravší zvuk. Teda chotivý. Samozrejme, momentový kľúč mám nastavený na 150 Nm. Kľúč mám len do 210 Nm. Takže natoľko som ho aj nastavil a budem zaťahovať s predvoľbou 300 Nm. Dvoj amperhodinový akumulátor. To ani nepohostný. Jasné, že to tam je. Ocele, je to tak všetko, nemám žiaden traktor alebo podobne, alebo nejakú vetresku alebo tak, kde už sa zaťahujú tie kolesa, neviem či tých 400 Nm, či by bolo dosť, nemám ani šajenu, že nakoľko sa to zaťahuje, tam už je metrová páka, na vetreske je a tieto asi tak trošku jedno. Chcel by som skúsiť skrutkovať šrouby do mäkkého dreva, to je vlastne mäkký krútiaci moment, toto je vlastne tvrdý krútiaci moment, kde je metrický závit a kde sa natesno vlastne zatiahne šroub. Dajú sa dokúpiť napríklad aj takéto redukcie, to je na bežný 6 rán, ktorý poznáme na klasické skrutky, kde si vieme poradiť napríklad, tam som mal prilepenú podložku, takto. Na tom štvorhrane, nemám to trafené na tú guličku, takto. Vieme to použiť ako klasický skrutkovač na nejaké skrutky do dreva alebo šrouby do dreva. Čo nám výrazne akože zvýši univerzálnosť toho stroja. Že nám to nahradí aj silný akumulátorový skrutkovač. Tu by som chcel pokračovať skrutkami do dreva. To sú vlastne velikánske šrouby s použitím tejto redukcie na 6 rané skrutky. Tu som mal niekde meter. No a začnem 8x160 a najdlhší mám 8x390, ktoré sú vlastne na tento toksový nástavec. Toto nebude isto žiadna robota. To je 400 Nm. Mám tam ten maximálny krútiaci moment.
to máme teraz 200, 8x200. Teraz tu mám ďalšiu skrutku 300 dĺžka. Ten má vlastne len do jednej tretiny to stúpanie toho závitu do dreva. Takisto, bez problémov. Potom tu mám ešte ďalší 360. To sa pomaly dostávam k tým najdlhším. Neviem, či tu budem mať dostatok placu za chvíľu ku tomu stolu. A mám tu už 10 mm skrutky a tie už majú trošku inú geometriu. Toto je 170, no tento je 180 a 250. Čo? Ten mi zarazilo až neviem kde. Neviem. A? Som si to aj doskypoval, ktoré som tu mal poopierané. Ale nie je vidieť, že vlastne cez ten dlhý nástavec do jakej hĺbky sa už vlastne dostala tá hlava. Toto by mal byť ten 200 mm 185-190 dlhý. Teraz som na doraze. Tento posledný je 250 mm dlhý, 10x250, stále som na dvojke akumulátore a no, dvojku to ťaha. Už tam mám len na jedno pole. Som zvedavý, či to nezastaví. No teraz sme na doraze. A? Tam už sa stroj vypol. Ešte budem pokračovať so 4-amperovou amperhodinovou batériou alebo akumulátorom. Tá 2-amperhodinová, tá už je vyťahaná celkom. Na tieto maximálne veci, že čo sa týkajú najväčšieho krútiaceho momentu, je vhodnejšia tá 4-amperhodinová alebo 4-amperhodinový akumulátor. No, to išlo bez problémov. Zahrial sa riadne, jak svinia. Skúsim niekde nájsť miesto s tou štvorkovou, jak to pôjde.
No jasne. Perfektne. Zrková para. Tomu to stroju dodať. Ťahá neskutočne ako. Tých 400 Nm. Mrzí ma, že som nezohnal, nepodarilo sa mi požičať momentový kľúč, ktorý zvláda 400 Nm. Maka, jak má. Dobrá vec je, že tá kovová prevodovka, neviem, či to je hliník alebo horčík, je zakrytá tou gumenou manžetou. Jednak to chráni tú prevodovku a ten mechanizmus a na druhú stranu sa nepopalíte. Predsa len tam preskakuje a udiera. Udierajú dva kusy o seba, ktoré vytvárajú vlastne ten krútiaci moment. Motor není zahriatý, tá štvorka, tu som vlastne ani nejak náročky som používal tú dvojku. Čo to dokáže s tou dvojkou? Ten maximálny výkon asi dosiahne skôr s tou 4-amperhodinovou batériou alebo akumulátorom, s tým, že na výdrž, keď potrebujeme viacej takýchto väčších skrutiek zatiahnuť, tak je vhodnejší, silnejší akumulátor, to je jasné, to je logické. Neviem, čo by som mu mal vytknúť. Po stránke mechanického spracovania je v pohode. Tu sa mi cez tie LED diody, čo je tá priesvitná fólia alebo plast, to sa mi trošku odliepalo tam. To jedine, to by som asi tomu vedel vytknúť, ale stroj pracuje, jak má, vypracovaný je pekne, je prakticky skoro celý pogumovaný, úplne v pohode, bez problémov. Hore do karty vložím aj, čo som robil recenziu na akumulátorový vrtací skrutkovač s príklepom od značky Villager. Dole do popisu pod video priložím odkaz na stránku Villager a na dovozcu, predajcu a takisto aj prevádzkovateľa servisu firmu IBO SRO, ktorá dováža, predáva, opravuje. A to je na záver asi všetko k tomuto stroju. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním. Za sledovanie ďakujem a dovidenia.